nás Mária milosti plná, našla si milosť u Pána. Počneš a porodíš Božieho syna a ostaneš pri tom Pána. Ako sa to ale stane, vedia muža nepoznám, že tá tvoja milosť, Páne, urobí ma jednou z mám. Zostupí na teba sám Duch Svätý, moc najvyššieho ťa zatieni. A syn Ježiš bude kráľom pre tých, čo budú na veky spasení. Hľa, služobnica Pána, nech sa mi podľa tvojho slova stane, že milosti plná Pána bude matkou tebe, Páne. Svoje prvé požehnanie urobil si v matke, Páne, a od toho požehnania zachvelo sa telo Jána. Telo Jána v lone Alžbety, požehnal si z lona, Pane, ty. A tak život ty v ženskom lone, chráňme a bojujme o ne. Zdravá z Mária, milosti plná, daj nechránime si životy. Ako chránila si svojho syna vo svojom svetom lone ty. Sprevádzaj nás v tomto boji od počatia až po našu smrť, aby sme so synom tvojím mohli vo večnosti pobudnúť. Ako služobníci nášho Pána, pre ktorých je život Boží dar, čo pod ochranou teba, Panna, postavia sa raz pred jeho tvár. Pane, daj, nech sa tak stane, keď naplnia sa tieto moje dni, nech stojím na tvojej strane, aj keď svojich celkom posledný. Svoje prvé požehnanie urobil si v matke, Páne, a od toho požehnania zachvelo sa telo Jána. Telo Jána v lone Alžbety, požehnal si z lona, Páne, ty. A tak život ty v ženskom lone, chráňme a bojujme o ne. Svoje prvé požehnanie urobil si v matke, Páne, a od toho požehnania zachvelo sa telo Jána. Telo Jána v lone Alžbety, požehnal si z lona, Páne, ty. A tak život ty v ženskom lone, chráňme a bojujme o ne. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam pri sledovaní ďalšej relácie online. Vítam aj Erika Zbiňovského zo Slovenského dohovoru za rodinu. Erik, pochválený buď Ježiš Kristus. Amen, prajem všetkým požehnaný večer. Dnes máme pre vás pripraveného nového prednášajúceho, je to americký kňaz a exorcista, je to otec Vincent Lampert a teraz vás pozývam vypočuť si jeho prvú prednášku, ktorú máme pripravenú s názvom Úloha a nevyhnutnosť exorcistov.
Dobrý večer všetkým. Každý je poriadne prebudený a veľmi pozorný. Prišiel som tento víkend, aby som vám umožnil náhľad do sveta exorcizmu. Rád by som to spravil takým neformálnym spôsobom. Ak vás napadnú nejaké otázky alebo veci, o ktorých by ste sa chceli dozvedieť niečo viac, alebo viac rozviesť, neváhajte zdvihnúť ruku a určite na konci každého rozprávania nechám priestor na otázky a odpovede. Takže začneme modlitbou. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Svätý Michal Archaniel, bráň nás v boji, buď nám ochráncom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Takže moja prvá prednáška dnes večer je založená na pasáži zo Svätého písma Matúš 10.11. Keď prídete do niektorého mesta a cieľom tejto dnešnej prezentácie je hovoriť o úlohe exorcistu v dnešných časoch a niektorí z vás majú možno predstavu, čo je tou úlohou, ale všeobecne je okolo toho veľa nedorozumenia a preto je môjim cieľom dať vám určitý náhľad. Jedným zo spôsobov, akým by som rád začal, je, aby sme na chvíľu premýšľali. Je nedeľa ráno a v každom väčšom meste v Spojených štátoch zaznieva zvuk. Aký zvuk to počujeme? Je to zvonenie kostolných zvonov. Zvonenie kostolných zvonov je na to, aby každému z nás pripomenulo, že sme povoláni sa zobudiť s Pánom a rozmýšľať o veciach cirkvi. Je to dnes smutná realita, že príliš mnoho ľudí duchovne zaspalo. Mnoho ľudí, ktorí boli pokrstení, opustili svoju kresťanskú vieru a stratili zmysel pre posvetnosť vo svojom živote. A nedávna štúdia dokonca hovorí, že 79% katolíkov vo veku 18 až 45 rokov ďalej nepraktizujú svoju katolickú vieru a dokonca pochybujú o existencii Boha. Niektorí z tých ľudí povedia, že žijú duchovne, ale že nepotrebujú ísť do kostola a nepotrebujú vzťah s Bohom. Keď sa pozriete na kríž, kríž predstavuje to, čo náš vzťah s Bohom potrebuje. Potrebujeme mať vzťah s Bohom a to je to drevo zhora nadol. Ja a Boh a tiež dôležitosť spoločenstva a to sú tie vodorovné dreva. Dôležitá úloha, ktorú hrajú ostatní ľudia v našom živote. A tak, keď ľudia strácajú kontakt s ich kresťanským dedičstvom, existuje vysoké riziko, že prepadnú myšlienkam, ktoré zniejú síce príťažlivo, ale sú vlastne zavádzajúce a môžu byť extrémne nebezpečné. Svätý Pavol nás varuje v 2. liste Korintianom, že sám Satan sa tvári ako anjel svetla. A my si musíme uvedomiť, že prítomnosť diabla sa zostruje tak, ako sa ľudstvo a spoločnosť vzdialuje od Boha. Pravdou je, že buď sme vo vzťahu s Bohom, alebo sme vo vzťahu s niečím iným. A keď sa priepas medzi nami a Bohom zväčšuje, dochádza k oživeniu praktik mágie a veciam, ktoré sú okultizmom. Tieto veci sú vnímané ako atraktívne a takže viera v Boha je vnímaná ako neatraktívna. A nebezpečenstvo, ktorému čelíme, je, keď osoba viac neverí v existenciu Boha a tak bude veriť v hocičo a výsledkom je to, že takíto ľudia sa potom otvárajú silám diabla. Čo si ľudia musia uvedomiť je, že naša konečná identita pochádza z nášho vzťahu s Bohom a nie oddelenie od Neho. Viera v Boha nás vedie jedným smerom a nedostatok viery nás vedie iným. A teda, keď sa pozriete na aktuálny stav viery v dnešnom svete, zdá sa, že diabol opäť vyhráva, pretože
ubúda viera a prítomnosť diabla sa zvyšuje. A dobrou správou v tom všetkom je, že napriek rastúcemu trendu nášho vzdialovania sa od Boha, Boh sa od nás nikdy nevzdialil. V knihe Genesis je veľký obraz po tom, ako Adam a Eva zhrešili. Viete, Adam odišiel a skryl sa a Boh prišiel do záhrady a povedal: Adam, kde si? V týchto slovách spoznávame Boha, ktorý nás tak veľmi miluje, že aj keď sa stratíme, Boh nás vždy hľadá. Pre Boha nikto nemôže byť nikdy úplne stratený. Samozrejme, ak chce byť nájdený. V príbehu Jakuba, keď bojoval s anielom. S anielom knihy Genesis 33 tiež nájdeme Boha, ktorý za nás bojuje, a tak vieme, že sme boli všetci stvorení na obraz Boží, že máme veľkú hodnotu a veľkú dôstojnosť. A že dokonca, aj keď sa od Boha vzdialíme, Boh je vždy prítomný, vždy čaká, kedy sa vrátime. Takže bol som vyhlásený za exorcistu diecézy Indianapolis v roku 2005 arcibiskupom Danielom Buchlejnom, a v tom čase som sa stal jedným z 12 oficiálne vyhlásených exorcistov v Spojených štátoch amerických. Dnes sa toto číslo vyšplhalo na približne 125. Ľudia sa ma pýtajú, ako si sa dostal na túto úlohu, a ja vždy poviem, že som bol v nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Bol to Monsignor John Ryan, bol pastorom vo farnosti svätého Antona v Indianapolise, bol exorcistom a zomrel v júli 2005. A dosť na tom bol pastorom tam, kde som ja navštivoval školu. Vyrastal som vo farnosti Svätej Trojice v Indianapolis, ktorá je teraz zatvorená. Školu zatvorili po mojom 7. ročníku, a tak som 8. ročník navštevoval vo farnosti svätého Antona a spoznal som tak Monsignora Reana. Nikdy som o tom ani len nesníval, že raz zdedím jednu z jeho úloh. Arcibiskup mi povedal, že ma menoval, pretože chcel, aby to bol kňaz, ktorý verí v existenciu diabla, ale nie je kňaza, ktorý by príliš rýchlo uveril a potom by každému človeku, ktorý by k nemu prišiel s tým, že je posadnutý, tiež uveril. Arcidiecéza v Indianapolis mala historicky vždy menovaného stabilného exorcistu. A tak, dokonca keď Monsignor Ryan zomrel, arcibiskup povedal, že vždy sme mali exorcistu a javí sa to ako vhodné, aby sme v tejto tradícii pokračovali, a tak povedal: menujem teba. Arcibiskup Daniel Buchlin zomrel 25. januára 2018, a keď bol chorý, mali sme spolu rozhovory a trošku sme sa naťahovali, pretože ja som mu hovoril: arcibiskup, rozprával som sa s mladšími kňazmi a tí povedali, že by radi boli exorcistami. A on sa rozosmial a povedal: ak niekto chce tú prácu, asi by ju nemal dostať. A skutočnosť, že ty to nechceš, znamená, že ju dostaneš. A keď šiel do dôchodku, povedal som mu: arcibiskup, ideš do dôchodku a viete, keď biskup odstúpi kvôli zdraviu, niektoré z jeho vyhlásení sa zrušia. Ale mne povedal: haha, ale tvoje je pastoračné povolanie a preto bude pokračovať. Čiže bol som znovu vymenovaný kardinálom Tobin, keď bol tu, a našim arcibiskupom Thompsonom, a tak teda pracujem pod ich vedením. Bolo to krátko po mojom menovaní vo februári 2006, keď som bol na dovolenke v Ríme a arcibiskup vedel, že tam mám ísť na trojmesačný program na North American College, a povedal mi, že kým tam budem, chce, aby som študoval o exorcizme. Našiel som tam v Ríme františkanského kňaza otca Carmine de Filippis, ktorý v tom čase vykonával exorcizmus už 25 rokov a učil sa pri otcovi Candido
Amantini, u ktorého sa učil otec Gabriel Amort, ktorý sa stal hlavným exorcistom v Ríme. Bol to otec Candido Amantini, ktorý zvykol vykonávať exorcizmus na svätých schodoch v Ríme. Neviem, či tu niekto z vás mal niekedy privilegium byť na púti v Ríme, ale ak ste boli pri svätých schodoch, tak na samom vrchu vľavo vzadu je kaplnka a dnes je tam socha otca Amantini, pretože je už služobník Boží a je na ceste kanonizácie v cirkvi. A teda počas týchto troch mesiacov, ktoré som tam bol, otec Carmine bol pastorom farnosti Svätý Lorenz a tak som každé ráno zišiel dole k fontáne Trevi a obišiel za roh a nastúpil na autobus a vyšiel som preč z mesta do farnosti Svätého Lorenza. A tam som sa zúčastnil na 40 exorcizmoch, ktoré vykonával otec Carmine. A učil som sa z pravej ruky ich službu cirkvi tým, ktorí sa postavili proti silám zla a ktorí hľadali pomoc v cirkvi. Dokonca v obrade exorcizmu, čo je táto kniha, sa veľmi jasne uvádza, že najlepším spôsobom pre exorcistu, aby sa učil službe, je, aby sa stal učňom veľmi zdatného a vyškoleného exorcistu. A keďže v tom čase bolo v Spojených štátoch iba 10-11 exorcistov, tu v skutku nebol nikto taký pod vedením, koho by sa mohol niekto učiť. A preto arcibiskup chcel, aby som sa začal učiť v Ríme. Keďže som bol v Ríme v roku 2006, vrátil som sa tam v roku 2012 a zúčastnil som sa vatikánskeho kurzu exorcizmu. Stal som sa členom Medzinárodnej asociácie exorcistov. Je to skupina 750 kňazov a ich pomocníkov po celom svete, ktorí sa stretávajú v Ríme každý druhý rok pri príležitosti bratského dialógu, pričom sú pozvaní aj ďalší prednášajúci, aby sme sa neustále učili tejto službe. V súčasnosti dostávam každoročne približne 2000 telefonátov, e-mailov, listov od ľudí z celých Spojených štátov a dokonca aj z iných častí sveta, ktorí hľadajú pomoc. Mám pani, ktorá je mojou asistentkou, žije v Nashville, Indiana, bola členkou farnosti svätého Františka a Kláry, keď som tam bol pastierom 12 rokov, od roku 2003 do roku 2015. Má diplom z teológie zo svätého Minard a pomáha mi preverovať všetky tieto hovory a e-maily, ktoré dostávam. Jedna z vecí o mne, o ktorej by ste mali vedieť, je, že mám bláznivý zmysel pre humor a vždy hovorím, že je to dobre mať takú vlastnosť, pretože keď ste exorcistom, zaoberáte sa ľuďmi, ktorí sa nachádzajú na okraji spoločnosti a myslím si, že dobrý zdravý zmysel pre humor mi dáva dobrú rovnováhu. A preto pani, ktorá je mojou asistentkou, tak ju humorne volám moja ex-asistentka. Ona je kontaktom v prvej línii pre ľudí, ktorí sú presvedčení, že potrebujú pomoc. A dôvod, prečo je to dôležité, je, že v súčasnosti som pastorom farnosti svätého Michala v Brookville, Indiana a som tiež pastorom vo farnosti svätého Petra vo Franklin, teda mám povinnosti v dvoch farnostiach a tiež sa starám o tretí kampus Univerzity kostola svätého Aniela Strážneho, ktorý bol zatvorený v roku 2013, ale je v mojej zodpovednosti. A teda mám doslovne tri farské spoločenstva, na ktoré dohliadam a mám priradených diakonov. Nemám však žiadneho priradeného kňaza a tak vyváženie pastoračnej práce a služby exorcistu je niekedy žonglovanie s časom. A preto je dôležité, aby som mal niekoho, kto mi môže asistovať. To, čo chcem odovzdať v mojej prezentácii počas nasledujúcich pár dní, nie je vytvoriť nejaký typ fascinácie v praktizovaní exorcizmu, ale to, čo je skutočne potrebné, aby boli ľudia viac fascinovaní Bohom.
A skutočne vždy rád hovorím ľuďom, že môjim cieľom ako exorcistu je pomôcť ľuďom, ktorí sa zamerali na zlo v ich životoch, aby presunuli to zameranie na Božiu moc. Pretože ja nemám moc. Ak by ste sa spoliehali na mňa, tak sme všetci v problémoch. Ale ak sa spoliehame na moc Boha, ktorá pôsobí cez jeho služobníkov v cirkvi, tak to je to správne miesto. Teraz nastal čas pre nás všetkých sústrediť sa na pozitívny aspekt našej katolíckej viery. Veľmi sa mi páči veta 1. list Jánov 4.4, kde píše: Ten, ktorý je vo vás, je väčší než ten, čo je vo svete. Ten, ktorý je vo vás, je väčší než ten, čo je vo svete. A teda Božia moc je vždy väčšia ako moc Satana. Mnoho ľudí dnes žije so skresleným pohľadom na slobodu, čo odráža úpadok ľudstva spomínaný v knihe Genesis. Hlavné princípy tohto skresleného pohľadu na slobodu sú trojaké. Môžeš robiť, čo chceš, nikto nemá právo ti rozkazovať a si sám sebe Bohom. Môžeš robiť, čo chceš, nikto nemá právo ti rozkazovať a si sám sebe Bohom. Už vám niekto niekedy povedal, kto si ty, že si myslíš, že mi môžeš hovoriť, čo mám robiť? A potom sa stávame sami sebe Bohom. Tento pohľad nenecháva nejaký priestor pre Boha a konečným výsledkom je ešte väčšia prítomnosť zla vo svete a v životoch jednotlivcov. Predtým som už spomenul, ako ľudia vysúvajú Boha preč zo svojich životov. A keď vysúvame Boha preč zo svojho života, hádajte, kto sa chce dostať na jeho miesto? Boh je ten, ktorý drží diabla v ústraní. Ale keď budeme vysúvať Boha preč zo svojich životov, robíme sa zraniteľnejšími pre pokušenie zlého. Svätý Jan Pavol II. Povedal, že sloboda vo svojej pravej podstate slova znamená byť poslušným Bohu. To môže znieť dosť uletenie, že sloboda a poslušnosť idú ruka v ruke. A teda, keď sme poslušní Bohu a žijeme tak, aby sme sa páčili Bohu, to je sloboda v pravom zmysle slova. Svätý Jan Pavol II. Pokračuje a hovorí, že získavame pomýlený pohľad na slobodu, keď veríme tomu, že môžeme robiť, čo sa nám zachce. A ďalej hovorí, že konečným výsledkom je, že skončíme tak, že sa staneme otrokmi našich vlastných vášní a túžob. A mnohokrát ľudia, ktorí sa stanú otrokmi týchto vášní a túžob, si to ani len neuvedomujú. Presvedčili samých seba, že sú skutočne slobodní, aj keď sa v skutočnosti zaviazali k niečomu oveľa väčšiemu, ako sú oni sami, k niečomu, čo je zlé. Pápež Benedikt XVI. To povedal takto. Keď je popieraná existencia Boha, sloboda nie je posilnená, ale je zbavená svojho základu a tým sa deformuje. A tak opakujem, na samom základe slobody je slovo poslušnosť. Hoci kedy, keď rozprávam o exorcizme, vždy rád definujem, čo sa tým termínom myslí. Mnoho ľudí má dnes určitú predstavu o tom, čo to slovo asi znamená na základe vlastného výskumu alebo definície, ktorá je založená na modernej kultúre. Napríklad, niekto z vás pozeráte radi tie filmy v telke Exorcista, Exorcismus Emily Rose, The Rite, nový program na CBS, vo štvrtky večer nazývaný Diabol, v ktorom ukazujú paranormálne aktivity, lov na duchov. A kde ešte ideme, keď sa chceme niečo naučiť? Ideme na Google a internet. Vždy ľuďom rád pripomínam, že iba preto, že keď ste niečo prečítali na internete, to ešte neznamená, že to je pravda. Možno si budete
musieť nájsť chvíľu čas na seba, ale verte mi alebo nie, sú ľudia, ktorí na internet dávajú mnoho takýchto informácií. A podľa môjho názoru, čo sa týka exorcizmu, je to na internete cielené ako senzácia a prezentuje informáciu, aby to vytvorilo radšej senzáciu diabla, ako skutočne pomohlo priviesť ľudí bližšie k Bohu. Takže slovo exorcizmus pochádza z gréckeho slova exorkizmos. A je to termín, ktorý označuje naliehavú požiadavku prejavenú pred Bohom alebo namierenú proti démonom. Exorcizovať doslova znamená zaviazať sa prísahou v jej samom jadre a exorcizmus je modlitba. Je to modlitba, ktorá prináša uzdravenie a pokoj tým, ktorí sú posadnutí diablom a umožňuje tej osobe, aby sa zmierila s Bohom. Je to služba milosrdenstva, je to služba dobročinnosti, je to služba, ktorá musí byť dobre vykonaná, pretože to nie je hra a nie je to hobby. Je to boj a niekedy je veľmi náročný proti silám Satana. Boj, ktorý vyžaduje jednotu s Kristovým krížom, pokoru, bdelosť, obozretnosť, jasnosť, odvahu, dôveru v Božiu moc, trpezlivosť a živú vieru. A teraz, keď je Boh požiadaný, aby vyhnal démona, nazývame to prosebným exorcizmom. Modlitby za oslobodenie spadajú do tejto kategórie. Keď sa démoni alebo zlí duchovia oslovujú, nazýva sa to imperatívny alebo veľký exorcizmus. Teda prosebný exorcizmus by bol takýto: Bože, ty vidíš, ako je tvoj služobník posadnutý vyčíňaním diabla. Príď mu na pomoc a prinies mu slobodu. Teda Boh je ten, ktorého oslovujeme a cirkev učí, že ktokoľvek môže vysloviť prosebnú modlitbu exorcizmu, pretože, opakujem, je to modlitba určená Bohu a vieme, že každý sa môže modliť. Avšak imperatívny, veľký exorcizmus, ako oficiálny obrad katolíckej cirkvi, je určený kňazovi, ktorý bol určený na vykonávanie tejto služby jeho biskupom. Každý katolícky biskup je exorcistom vo svojej diecéze. A potom kódex kanonického práva hovorí, že biskup môže udeliť túto charizmu jednému alebo viacerým zo svojich kňazov podľa svojho uváženia. Môže teda vymenovať exorcistu na stabilnej báze, čím rozumieme ako napríklad ja a arcidiecéza Indianapolis, alebo môže vymenovať akéhokoľvek kňaza na jednotlivej báze, aby vykonal exorcizmus. Ale znovu, právomoc spočíva na lokálnom biskupovi. On dostal moc riadiť a je následovníkom apoštolov. Je to jeho služba a ja pracujem na základe jeho zváženia a pod jeho dohľadom a pod jeho vedením. Ak by som sa pokúsil konať nezávisle od biskupa, dostal by som sa do problémov. Určite teda s biskupom, ale tiež s diablom. Pretože zlí duchovia rozpoznajú autoritu. A keď je autorita zneužívaná, oni to dobre vedia. A niektorí z tých, ktorí mi volajú, keď im hovorím o procese, ktorý sa musí dodržať, sú niekedy nespokojní, alebo dokonca na mňa nahnevaní, pretože hľadajú okamžité uspokojenie. Znovu pripomínam, ja si nemôžem robiť, čo ja chcem. Podlieham autorite miestného biskupa. A vždy zakúsim, že keď sú ľudia ochotní robiť, čo sa od nich vyžaduje, je to určitá indikácia, že je tam skutočne prítomné niečo démonické. A keď sa ľudia naštvú a nahnevajú a začínajú byť urážliví,
je to obvykle pre mňa indikácia, že to nie je niečo, čo je skutočné. Takže úlohou exorcistu je prešetriť prípady údajnej demonickej aktivity a rozhodnúť, či do hry musí vstúpiť oficiálny obrad cirkvi. Toto je oficiálny obrad cirkvi. Toto, čo držím v ruke, je úplne posledný liturgický obrad, ktorý bol aktualizovaný po druhom Vatikánskom koncile. Koncil skončil v roku 1965 a nový obrad exorcizmu bol vydaný v roku 1998, práve na konci tohto kalendárneho roka. Čiže to trvalo od 1965 do 1998, aby táto kniha vyšla. Nahradila obrad, ktorý platil v tom čase a ktorý bol datovaný späť do roku 1614, a teda od roku 1614 do roku 1998 obrad zostal prakticky nezmenený. Jedným z rozdielov v novom obrade je, že obsahuje prosebné modlitby exorcizmu, a pamätajte si, to sú modlitby smerované k Bohu a tieto modlitby neboli v staršom obrade zahrnuté. Čiže táto kniha bola teda publikovaná v roku 1999, pôvodne bolo vytlačených 4000 kópií a v tom čase vo svete ani neexistovalo 4000 exorcistov. Pokúšal som sa získať kópiu a nemohol som ju nikde zohnať. Arcibiskup Daniel Bluechlin mi zohnal jednu kópiu cez konferenciu katolických biskupov Spojených štátov vo Washingtone. Veľmi tajne prišla certifikovanou a overenou poštou a musel som ju podpísať jej prevzatie a dostal som ju na konci roka 2005. Keď som prišiel do Ríma, celkom som sa pobavil, pretože v knihkupectve na námestí svätého Petra boli naskladané kopie od zeme po strop a hoci kto si mohol to kúpiť, keď mal 30 eur. A keď som sa vrátil v roku 2012 kvôli vatikánskemu kurzu o exorcizme, zaujímavé bolo, že mi povedali, že takáto kniha neexistuje, a teda za nejakých 6 rokov sa zmenila klíma. Bol som naspäť v Ríme 5 rokov dozadu na medzinárodnom stretnutí a teraz tam bolo knihkupectvo na námestí svätého Petra a nazývalo sa knihkupectvo Benedikta 16. Zašiel som tam a znova mali kopie, len už stali 35 eur. Takže kniha bola teda vydaná v roku 1999 a iba v latinčine a potom bola doladená v roku 2004-2005 a kópiu, ktorú držím teraz v rukách, to je anglický preklad, ktorý vyšiel v roku 2016. Teda to trvalo od 1998 do 2016, aby sme mali anglickú verziu. Vyzerá to, že cirkev sa vždy posúva v 10 ročiach. Asi tak. A cieľom nového obradu bolo začleniť pastorálnu starostlivosť o tých, ktorí sú ovplyvnení zlom, do rúk každého kňaza. A opakujem, že prosebné modlitby sú v ňom zahrnuté. Smutné je, že nie každý ju môže získať. Hoci bola určená na pomoc každému kňazovi, aby slúžil tým, ktorí sú súžovaní zlým, kniha nie je ľahko dostupná všetkým kňazom. Tak a sme späť, milí priatelia. Erik, ja ťa hneď na začiatku poprosím, aby si nám bližšie predstavil otca Vincenta Lamperta a rovno ti aj položím prvú otázku. Čo je úlohou exorcistu a prečo je úloha exorcistu v dnešnej dobe tak veľmi potrebná? Tak ja sa teším, že tu máme nového prednášajúceho, že je tu človek, ktorý sa s nami podelil o svoje skúsenosti, o svoje zážitky v súvislosti s témou exorcizmu. Je to naozaj skúsený exorcista, ktorý je exorcistom takmer 20 rokov.
pôsobí v dieceze Indianapolis a ako si budete môcť všimnúť, aj v tých ďalších prednáškach bude ich viacej, tak otec Lampre má taký svojský humor, čiže naozaj pri tej vážnej, pri tej ťažkej práci, ktorú vykonáva, ten humor je potrebný a my ho tu párkrát určite zažijeme. Čiže ako som už povedal, otec Vincent Lampert je americký exorcista pôsobiaci v Indianapolis a rozhodol sa porozprávať o svojich skúsenostiach, o svojich zážitkoch. On tam bude odpovedať aj na otázky, čiže naozaj to bude taká hutná prednáška, dlhšia prednáška, čiže stretneme sa s ním viackrát. On hovorí, že cieľom v tejto prednáške je vlastne objasniť úlohu exorcistu a povedať niečo o potrebe exorcizmu. Čiže naozaj je to aj také, nazvem to, že také tak, technický popis alebo taký právny popis, alebo proste tie také rôzne veci, ktoré súvisia s exorcizmom aj tej druhej strany, aby si ľudia uvedomili, že to nie je len samotné vykonávanie, ale tomu musí niečo predchádzať, ako zistíme o chvíľočku, ako sa menuje exorcista, čo všetko musí vedieť. Čiže naozaj, prečo on sa stal exorcistom, alebo prečo vníma, že táto práca je potrebná, tak on hovorí, že napríklad v Spojených štátoch veľmi veľa ľudí už zaspalo vo viere. Tam zo štatistik Spojených štátov sa zistilo, že takmer 80% pokrstených katolíkov vo veku 18 až 35 rokov necíti potrebu navštevovať kostol, či dokonca neveria v Boha. A preto sa dnes prítomnosť diabla zväčšuje priamo úmerne s tým, ako sa ľudia vzdialujú od Boha. Toto sú slova otca Lamperta, preto on vníma, že ten problém sa zväčšuje, že tá potreba exorcizmu rastie. A je to preto, lebo ľudia sa dostávajú k mágii a k okultizmu netušiac, aké následky im to prinesie. Ale taký záver tej prvej časti prednášky je pozitívny, pretože dobrou správou a šťastím pre nás je, že keď sa my vzdialujeme od Boha, on nás neopúšťa, on naopak na nás stále čaká. Ďakujem pekne, Erik. Takže otca Lamperta máme predstaveného a aj v podstate, prečo je úloha exorcistu taká potrebná v dnešnej dobe. Takže ťa poprosím ďalej, že by si nám vysvetlil alebo objasnil, čo otec Lampert rozprával, akým spôsobom sa má školiť exorcista a aká náročná je táto služba. Tak otec Lampert nám objasňuje, že v roku 2005, keď bol menovaný za exorcistu, bolo v Spojených štátoch 12 exorcistov. Teraz ich je 125, čiže si to prepočítajme, Spojené štáty mali v tom roku 2005 zhruba 300 miliónov obyvateľov, čiže na jedného exorcistu bolo 25 miliónov ľudí. To si, neviem, či si to dokážete predstaviť, ale je to absolútne neúnosné, absolútny nonsens. Aj tých 2,5 milióna, ktorý je teraz momentálne, tak ešte stále je to obrovský problém, pretože ja to dokážem porovnať so Slovenskom, kde možno je menej problémov ako Spojených štátov, čo sa týka exorcizmu. A v čase, keď bol jediný exorcista na Slovensku, otec Jozef Mareta, tak viem, že sme v podstate tie také ťažšie prípady, on sa nenaobedoval, pretože to bol jediný voľný čas, kedy mal počas dňa obed a tie ťažšie prípady bral aj práve počas tohto obeda. Čiže naozaj takýmto spôsobom sú zahltení títo kňazi a je smutné, že je to vlastne na pleciach biskupov, diecéznych biskupov, pretože oni menujú exorcistov, že tie jednotlivé konferencie biskupov štátov vlastne sa nevenujú tejto problematike, zanedbávajú a nemenujú exorcistov. A ja som tak povedal aj našim biskupom niektorým, že naozaj nechcel by som byť v ich koži na poslednom súde, ak budú stať a budú im ukázaní tí ľudia, ktorí mali pomôcť exorcisti, ktorých oni nemenovali a miesto u exorcistov skončili u rôznych liečiteľov a potom vlastne skončili úplne preč od viery a častokrát aj nejakými samovraždami a vlastne takýmto smutným koncom. Čiže naozaj tam je veľká zodpovednosť otcov biskupov a ja by som rád nejakým takým spôsobom aj apeloval, aby túto tému nezanedbávali, aby boli exorcisti menovaní, aby sa tejto téme venovali. Čiže otec Vincent potom pokračuje, že naozaj on sa teší, že dieceze Indianapolis, odkiaľ on pochádza, bol vždycky exorcista, čiže tam aspoň to bolo pozitívum. Sám otec Vincent študoval v Ríme exorcizmus, učil sa od žiaka otca Candida Amantiho. Otec Candido Amanti bol veľmi známy exorcista, ktorý vlastne bol učiteľom aj najznámejšieho exorcistu, asi Patra Amorta. On mal aj taký dar rozlišovania duchov, čiže
on mal aj v tejto službe o to jednoduchšie, že dokázal rozlišiť vlastne pri prvom stretnutí, čo sa deje, či ten človek je posadnutý alebo nie je. A práve žiak otca Kandida tak školil otca Vincenta Lamperta, čiže on sa učil tomu, čo je potrebné pri práci exorcistu v Ríme. Mal možnosť vlastne zúčastniť sa priamo tam viac ako 40 exorcizmov a tým pádom mu bolo umožnené aj absolvovať kurz exorcistov v Ríme. Je členom asociácie medzinárodných exorcistov, čiže má dostatok skúseností na to, aby túto prácu mohol v Spojených štátoch vykonávať, aby sa mohol potom s nami deliť o tie svoje skúsenosti. On hovorí, že ročne zhruba ho oslovuje nejakých 2000 ľudí aj z jeho diecézy, aj z celých Spojených štátov, dokonca aj zo zahraničia, čiže to máme si počítajme, že keď máme 306, či nejakých 6 ľudí orientačne plus minus denne, čiže ak sa má s nimi stretnúť, diagnostikovať, tak je to v podstate nemožné. Tak on hovorí, že preto má aj takú svoju asistentku, ktorá mu pomáha. Je to staršia skúsená žena, laička, ktorá má skúsenosti v tejto oblasti a ona je takým ako keby nárazníkovým múrom a vlastne ona robí taký ten prvý výber, rozlišuje, či ten človek, ktorý volá, či je potrebné, aby absolvoval exorcizmus, alebo sú tam nejaké iné jednoduchšie riešenia. A takisto si treba uvedomiť, otec Lampert sám hovorí, že on má tri farnosti, čiže v podstate je naplno vyťažený kňaz a napriek tomu ešte vykonáva túto funkciu exorcistu a ja viem, čo to obnáša a naozaj verím tomu, že ten človek nemá absolútne žiadny voľný čas. Ďakujem veľmi pekne. Moja taká tretia otázka je, úlohou exorcistu by nemalo byť zameranie sa na diabla, ale úlohou exorcizmu by malo byť približenie ľudí k Bohu. Čo je k tomu potrebné? Tak naozaj toto prizvukuje otec Vincent. Hovorí, že cieľom tejto prednášky nemá byť zameranie sa na diabla či nejaká fascinácia exorcizmom. Táto prednáška má priviesť ľudí do bližšieho vzťahu s Bohom. Pretože ten, ktorý je v nás, je väčší ako ten, čo žije vo svete. Na to otec Vincent dáva dôraz. Čiže naozaj Božia moc je neporovnateľne väčšia ako moc Satana. A otec Vincent hovorí, že Satan dnes využíva tri ponuky. Tá prvá je, môžeš robiť, čo chceš. Tá druhá je, nikto ti nemá právo rozkazovať. A tá tretia je, sám sebe si Bohom. A otec Lampert hovorí, že ak ľudia odsúvajú preč zo svojich životov Boha, dávajú priestor diablovi. Tretia cesta naozaj neexistuje, buď Boh alebo diabol. A my dnes vnímame, že častokrát práve tá taká liberálna časť cirkvi nám ponúka nejakú takú akceptáciu sveta. My sme práve nedávno riešili, porovnávali sme takú tú morálnu hodnotu, alebo proste čo môže priniesť pozitívne film Barbie a čo môže priniesť pozitívne film Zvuk slobody, ktorý vlastne pojednáva o únosoch detí, o neužívaniu detskej prostitúcii. Ako neboli sme prekvapení, že sa ozvali okamžite progresívci, naozaj to zase bola obrovská téma. Článok mal viac ako 2000 dielaní, čiže toto bolo jasné, že feministky, LGBT, transexuáli a proste ľudia z tejto oblasti sa budú ozývať a budú vlastne útočiť, ale zaregistrovali sme aj útoky znova tých liberálnych kresťanov, ktorí povedali, že my vlastne z obyčajnej nejakej komédie tu robíme niečo obľudné. Naozaj je smutné, že ľudia už dnes nedokážu rozlišiť, čo je morálne, čo nie je morálne, čo ponúkať svojim deťom a prečím ich naozaj chrániť. Čiže naozaj my si nesmieme zamieňať tú svoju slobodu za svoju vôľu, pretože svoju vôľa ťa dovedie k závislosti a k otroctvu na vášniach a túžbách. Čiže naozaj toto si treba zapamätať a o tej slobode povedal Benedikt XVI, že keď je popieraná existencia Boha, sloboda nie je posilnená, ale je zbavená svojho základu a tak sa deformuje. Čiže naozaj bez Boha tá sloboda neexistuje a taký pre niekoho divný záver alebo ťažký záver, že v podstate človek je slobodný vtedy, ak robí to, čo chce Boh. Čiže tá sloboda je naozaj o nejakých takých mantineloch voči zlu. No a vlastne na záver by som sa ťa chcela spýtať, čo je to vlastne teda exorcizmus, ako by sme to zhrnuli a ako sa konkrétne vykonáva? Tak naozaj to treba
bližšie pozrieť na to, čo je to exorcizmus. Otec Vincent hovorí na začiatku, že dnes sú to určite tie hollywoodske filmy o exorcizme, ktorých úlohou je vytvoriť senzáciu a nie priviesť ľudí k Bohu. Exorcizmus je v podstate modlitba, ktorá prináša uzdravenie a pokoj tým, ktorí sú posadnutí diablom a umožňuje tej osobe, aby sa zmierila s Bohom. Takisto exorcizmus je boj so satanom. Exorcizmus môže byť prosebný, a to sú vlastne modlitby za oslobodenie. Tie môže robiť aj kňaz, ale aj laik, čiže tých prosebných, keď my prosíme či už Ježiša Krista, Pánu Máriu alebo svätí, aby nám pomáhali, tak to v podstate v kompetencii každého kňaza, čiže každý kňaz môže takýmto spôsobom pomáhať ľuďom, ktorí majú problémy. A takisto môžu pomáhať aj laici. A ak sa démon oslovuje, ak sa im prikazuje, tak už je to imperatívny alebo tzv. Veľký exorcizmus. A ten môže vykonávať len katolícky biskup, ktorý je svojím svetením automaticky exorcistom svojej diecéze, alebo exorcistom sa stáva kňaz, ktorý je touto funkciou biskupom poverený. Exorcista môže byť stály pre danú diecézu, alebo môže biskup vymenovať exorcistu na jednotlivé prípady. Čiže ak sú napríklad zanepráznení exorcisti, tak môže nejakého kňaza, ktorého uzná za vhodného, ten kňaz by mal byť starší, skúsenejší, mal by byť naozaj nábožný, mal by mať hlbokú vieru, čiže za exorcistu sa vyberajú väčšinou skúsení kňazi, čiže takého kňaza môže potom poveriť, aby tej jednotlivej osobe v tom konkrétnom prípade mohol vykonávať aj veľký exorcizmus. A tu je veľmi dôležité zachovať tento postup, pretože tu je delegovaná biskupom vlastne autorita a tu dokážu diabli detekovať. Čiže na to upozorňuje otec Vincent, že naozaj ten veľký exorcizmus by sa mal vykonávať len s poverením biskupa, čiže naozaj by tam tá autorita bola, aby ten diabol potom nemohol odolávať a musel odísť. Potom v podstate tá úloha exorcistu je zistiť pri tom exorcizme, že či ten človek je, že sú tam naozaj nejaké démonické aktivity a či je potrebné vykonať veľký exorcizmus. Otec Vincent potom ešte nám vysvetľuje, že bol donedávna obrad starého exorcizmu. Ten sa vykonával od roku 1614 až do roku 1998. A v roku 1998, vlastne 30 rokov do roku 1998, zasadala komisia, ktorá pripravila nový obrad exorcizmu. Bol prijatý s takými výhradami. Ja som čítal viacero textov, k tomu aj vyjadrenie napríklad Pátra Amorta a on hovoril, že jemu sa to veľmi nepáčilo a v podstate, pretože v tej komisii napríklad nebola ani jeden exorcista, ktorá pripravovala ten nový obrad. A v podstate si exorcisti vyžiadali, aby bolo možné používať aj ten starý obrad exorcizmu. A na záver otec Vincent nám rozpráva takú menej úsmevnú príhodu, pretože on sa chcel dostať nejakým spôsobom k tej knihe, k novému obradu exorcizmu a hovoril, že boli to rôzne také ako až tajné veci, musel písať žiadosti, musel oslovovať, donesli mu knihu po určitej dobe, všetko na podpis sa mu odovzdával a potom dostal sa k tej knihe, bola v latinčine a potom, keď bol v Ríme na kurze, tak hovorí, že prišiel som do knihkupectva a tam tú knihu som si mohol kúpiť za 20 eur a potom neskôr v podstate aj za 31 či za koľko, čiže bez problémov v Ríme tá kniha sa dala kúpiť v Amerike, robili z toho nejaké obrovské tajnosti. A tiež sa tak pousmiel nad tým, že v podstate myslím, že 16 rokov trvalo, kým ju preložili z latinčiny do angličtiny, čiže kým sa dostal naozaj k materiálom v svojom rodnom jazyku, aby im dokázal ešte lepšie porozumieť. Naozaj je také zvláštne, že určité kruhy v cirkvi robia z toho také nejaké tajomno. My sme spomínali nedávno v jednej relácii, že na začiatku v tých prvotných časoch cirkvi bolo napríklad v Ríme viac ako 70 exorcistov, len 40 kňazov. Čiže ten pomer bol úplne opačný. Teraz je to, tie exorcisti to sú naozaj promile z tých kňazov a ja vnímam, že práve to krídlo cirkvi ako Pater Amort, ktorý poukazoval na potrebu exorcizmu, pretože tu do západnej Európy alebo do toho západného sveta kresťanského, kresťansko-židovského začali prenikať rôzne východné sekty, rôzne východné filozofie, rôzne kurzy, seanci a bežní kňazi absolútne dokázali reagovať na tieto veci a
práve preto v dnešných časoch ja to vnímam, že ten ľud, aj kresťanský, katolícky, je už tak pohanský, že naozaj nedokáže rozlišovať základné veci, dostávajú sa do obrovských problémov. My to vidíme, že naozaj tí ľudia, ktorí nás oslovujú, ktorí majú takéto problémy v duchovnej oblasti, tak sa vlastne svojou hlúposťou dostali úplne do takých ťažkých problémov, že už kňazi im nedokážu pomôcť a preto je potrebné naozaj menovať exorcistov, preto je potrebné venovať sa tejto téme, preto je potrebné robiť osvetu a nie skrývať to. Čiže toto je taký záver. My sa tešíme na ďalšie prednášky otca Vincenta. Myslím si, že máme sa na čo tešiť. Ďakujem, Rik, veľmi pekne zase za tvoje vstupy. Naozaj dostali sme také základné informácie o exorcizme a exorcistoch a veríme, že tie prednášky vám otvoria oči v tejto téme. Bodaj by sme nepotrebovali exorcizmus, ale to by tu musela byť už len Božia vláda, Božie kráľovstvo, ktorého sa dočkáme neskôr. Takže veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste nás sledovali a budeme sa tešiť na ďalšie stretnutie. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky. Amen. Prajem všetkým ešte požehnaný večer. Páčila sa vám naša relácia online? Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.